rokov, tak je na to čas, že si porobia tie veci, ale... No. Tak, někteří jsou takový, no ano, jak se schovával před ní, aby nepoznala také a potom, jako když si na to pálal, pozvali ti indiáni, jako si tak tam začali smát. Jeden ho tam poznal, nie? No, nejaký z tých belokov, že ho... Strieľaš aj úplne zblízka a musíš to potom dosť ako podmieriť, vieš, aby si to trafil. Sa mi páči, že proste nie... Je tam aj humorné, aj... Tá realita je tam trošku taká... Máš založené, že do kútika úst, hej? Hej, že sem do kútika úst. Len to zase musíš ešte nižšie podmierovať, lebo máš nízko založený šíp. Majster Slovenska v 2005. Týždeň na to som bol majster Českej republiky, v 2005. rok na to som bol vicemajster Slovenska, potom som prestal súťažiť a v 2010. som bol víťaz Československého pohára. To som strieľal ale indiánskym lukom. Len tie prvé majstrovstvá, to som bol anglický dlhý luk. Až potom som začal indiánskym lukom strieľať v tom 2010. No a tá sa mi podarilo vyhrať zas ten československý pohár. Jo, OK.